Ahojte. HPV vírus vám asi nemusím špeciálne predstavovať, verím však, že s ním nemáte ešte osobnú skúsenosť. Je totiž smutné, že u nás na Slovensku na rakovinu spôsobenú HPV vírusom zomrie ročne cez 300 osôb. To je ako keby za jeden rok zmizli všetci ľudia z jednej školy. Je to celkom sila, nie? HPV vírus prenášajú obe pohlavia a obe pohlavia môžu trpieť jeho následkami. U chalanov mužov sa hovorí o priamej a nepriamej ochrane, ak sa dá zaočkovať proti HPV. Priama ochrana znamená, že chráni seba pred ochoreniami, ktoré HPV môže spôsobiť. Nepriama znamená, že chráni svoju partnerku alebo frajerku, respektíve budúcu frajerku, prípadne manželku. Pretože ak by sa chalan alebo muž v budúcnosti nakazil HPV vírusom a nebol by očkovaný, mohol by HPV vírusom infikovať aj ju. A to nie je len zdravotný, ale aj poriadne zlý red flag vo vzťahu, nie? HPV vírus sa nedá liečiť, proste nedá. Čo je ale účinné, je zachytávanie ochorenia formou screeningu, čo je už jen preventívka u gynekologa. Muži alebo chalani však zostanú smutní, pretože u nich takáto možnosť screeningového vyšetrenia nie je. O to dôležitejšia je ochrana očkovaním, ktoré je nielen účinné, ale predovšetkým aj bezpečné. Preto sa ako priama ochrana pred HPV vírusom odporúča práve očkovanie. A to už vo vašom veku. Je totiž dokázané, že mladí ľudia majú lepšiu imunitnú reakciu na HPV vakcínu ako starší. To znamená, že budete lepšie chránení, ak by ste boli v budúcnosti vystavení práve vírusu HPV. Je dokázané, že ľudia so zníženou imunitou, to sú teda tí, ktorí sú chorlavejší, bývajú častejšie aj infikovaní HPV, a infekcia u nich pretrváva. To znamená, zvykne dlho trvať. Dôležité je preto v rámci posilnenia vlastnej imunity. Za prvé, nefajčiť nie ani za rohom školy. Za druhé, mať zdravý životný štýl. Určite viete, že každý pohyb sa ráta. Fakt aj obyčajné flákanie sa s partiou von. Za tretie, menej stresu. Za štvrté, pravidelný spánok. Jedna žúrka za týždeň v poriadku, ale dostatočný oddych je nevyhnutný. Za piaté, zdravé stravovanie, pozdravujeme fast foody. Takže green tea levely po nociach a pravidelné menúčkovať vo fast foodoch imunitne dlhodobo určite neprospieva.